Zdravím, vítám vás v dnešním videu. Dnes budeme testovat BOC Boot Orange Kodaj. Krásná paprika. Také peach farby. Úžasná. No, jedná se o odrodu objevenou v roku 2009 pánom Frisom Larsenom v Kodani v Dánsku. A spoločne s jeho kamarádom Björnom Højlundom sa postarali o to, aby sa táto odroda rozšírila do ostatných častí sveta medzi ostatných growerov. Momentálne sa jedná o F6 štádium. A je na pokraji teda celkového ustálenia. A jedná sa o mutáciu alebo selekciu z bych alebo Budžovokie. Pričom sa vlastne pánovi Frisovi podarilo nájsť na jednej rastline takto sfarbené plody. Takže selektovali a postupne tu dnes máme toto. Tvary sú približne takéto. Nie je tam nejaký super špecifický tvar ako napríklad pri morugách alebo špecifický tvar ako pri Caroline, ale zhruba plody dosahujú takýto tvár, takúto ocásku a podobne. Pozrieme sa. Pálivosť by mala byť nad úrovňou žltej budžovokie, ale pod úrovňou červenej budžovokie. Čo by sa tým pádom malo jednať zhruba okolo nejakých 600 tisíc až milión približne. Toto áno. Toto áno. Môžeme pozrieť. Paprika je znútra. Pomerne tak. U týchto peach odrôd pomerne ťažko vidieť ten olej. Nie je až taký výrazný, ale on tam je. On tam je a čaká na vás. No. Boot Orange Kodaň. Veľmi som sa ten trok tešil na túto odrodu. Keďže sa hovorí o nej, že má úžasnú arómu. Boot Orange Kodaň. Dobrú chuť. Už píše. No. Veľmi dobrú kopačku má. Pálivosť. Hore na podnebí takmer okážite už aj pri rozkúsávaní, ale je veľmi výrazná, veľmi silne intenzívna pálivosť hore na podnebí. Podobne aj veľký. A taká pálivosť na jazyku.
Na hornej časti jazyka, vpredu, pod perami. Chuťovo sa príliš nepodobá na klasickú buďžovky, lebo nemá takú extra dymovú, korenistú chuť. Ale veľmi silno útočí na hore na podnebie, ale v podstate do krku nezostupuje. Takže je taká ľahko predýchateľná. Ale v prvých ústach môžeme cítiť takú sviežu chuť. Ale paprika je sladká, ale nemá takú výbornú, citrusovú chuť ako žltá buďolokia. Je to taký ten prechod medzi tou žltou a tou červenou. Pričom tá chuť sa viacej prikláňa k tej červenej. Ale podobnú chuť má napríklad Jazz Peach Go Scorpion. Ten je tiež pôvodne krížený s buďolokiou na peach farbu plus Scorpion, ale tá chuť je taká podobná, vpredu v ústa. Paprika, ako paprika je to výnosná, výnos má taký, no myslím, že aj kilogram, asi zhruba. Rastie približne do takej, do 1 metra výšky. Wow, dobrá je, vážne. Má tu krásnu, krásne neabsentuje tá pálivosť z krku. Je výborné. Výborné. Ak si tu dá nasadá paprika, lepšie vychutné. Pálivosť postupne odchádza. Už sa nachádza približne len trošku hore na podnebí a vpredu v ústach, ale Zaujímavá kopačka. Paprika je jemne sladká, chuťovo a pálivosťovo zhruba na úrovni okolo tých 700-800 tisíc. Myslím si, že nejaký silnejší extrémny potenciál má. Je pestovaná hlavne kvôli jej výbornej chuti, ktorá je fakt podobná s Trinidad Peach Go Scorpionom. Peach. A samozrejme je to novinka. No novinka. Nie je to ešte taká novinka, ale je to novinka medzi novoustolenými, takmer novoustolenými odrodami. Kokos. No, tak ako je to buďžovokia. Buďžovokia vždy potrápi.
Dobre. Odporúčam vyskúšať. Výborná odroda. Kto zháňa taký ten zlatý stred medzi žltou a červenou jolkyou, také by osí práve pre neho akurát tá správna odroda. Dobre. Čo, a teraz mi to celé prešlo do pier, ale už v pohode. Prvú sa to už nepáli, už iba pery. Dobre. To je dnešného videa všetko. Budorníčko dám výborná odroda. Odporúčam. Určite chuťovo za najlepšie ako klasická černá jelky. Prípadne naga, prípadne iné, postupné, iné ostatné jelky odrody. Dobre, myslíme na budúce. Čiže zdar.